Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku PHP. V tomto dieli sa budem venovať programu menom Composer, ale nebudeme sa učiť, ako inštalovať balíčky, pretože Composer to je súborový manažer pre PHP, ale využijeme tú možnosť, ktorú nám ponúka Composer, ktorou je to, že dokáže automaticky nahrávať triedy, takže nemusíme používať samé require. Už sme sa to naučili, ako to robiť manuálne, bez kompozera. Teraz ukážeme teda, ako využiť na to automatické nahrávanie tried kompozer. Tento prístup používa aj framework Laravel. Spustím si terminál, script ps, otvorí sa mi VS Code a tu si začnem vytvárať štruktúru môjho projektu. Budem potrebovať index.php, pre Composer budem potrebovať Composer.json. Vytvorím si priečinok menom vlajky a v tom priečinku si vytvorím ďalšie dva podpriečinky. Južná Amerika. Všetko dám malými písmenami. A vytvorím si ešte aj ďalší podpriečinok. Afrika. Takáto je tá štruktúra. V priečinku Južná Amerika si vytvorím súbor Argentina.php a som to dal na zlé miesto, takže to presuniem do Južnej Ameriky. Takto je to správne a v Afrike si vytvorím Botswana.php. Môžem začať hneď to Botswanou. Takže otáznik PHP. No a budem používať menné priestory. Menný priestor bude vlajky. Tu už budem dávať veľké písmena, počiatočné. Vlajky. Afrika. A vytvorím tu triedu Botswana. Opäť veľké písmeno. No a aby sa nám niečo zobrazilo, keď vytvoríme inštanciu tejto triedy, tak použijem metódu konštruktora a tu dáme jednoducho echo a dáme zobraziť vlajku Botswany. No a podobne bude vyzerať aj súbor Argentina.php. Tiež menný priestor. Vlajky. Všimnite si používanie spätného lomitka. No a teraz už to budem dávať veľkými písmenami, aj to písmeno A v strede. Takže trieda Argentina. Verejná funkcia konštrukt, ktorá zobrazí tento raz vlajku Argentíny. Pozriem, či som dal verejnú funkciu, aj sem nedal. Takže tieto súbory by som mal, môžem prejsť na súbor index. Tu budem potrebovať jedenkrát to require, takže úplne bez toho sa nezaobídem a doplníme neskôr, čo tam patrí.
No a potom si vytvoríme dve inštancie. Mlieka 1 to bude, dajme tomu, Botswana, vlajky Afrika lomeno Botswana, a potom aj vlajku 2 to som podával presne naopak, mali tu byť spätné lomitka a spätné lomitka budú aj tu. Lomeno Argentína. Už tam treba len doplniť tú adresu. Skontrolujem, či som dal namespace správne, vyzerá to byť v poriadku. No a teraz ten Composer JSON. Bude to JSONovský objekt, objekty sa značia v JavaScripte týmito množinovými zátvorkami. No a zaujíma nás vlastnosť samonahrávanie. Sa nám hneď objavili množinové zátvorky, takže to bude objekt, hodnota tejto vlastnosti. Použijeme protokol odporúčania štandardov PSR4. To nám určuje, že ako máme štruktúrovať našu aplikáciu, ako máme, aký máme používať konvencie pri pomenovaní súborov, priečinkov, menných priestorov. No a teraz je tá najdôležitejšia časť. Takže máme menný priestor vlajky. Tu nakoniec sa používajú takéto dve spätné lomitka. Taká jednoduchá syntax. A namapujeme ten menný priestor na fyzický priečinok. A ten priečinok sú tieto vlajky. No a ešte nám tu ukazuje, že tu chyba. Potrebuje to ďalšie dve vlastnosti, meno a popis. To už bude jednoduché. To bude obyčajná dvojica meno, meno projektu. O vlajkách. No a ešte popis. Vlajky sveta. Honosný názov. Uložíme to. No a tento súbor Composer JSON sa dá vytvoriť aj pomocou príkazu Composer init. My sme si ukázali ručné vytvorenie. Teraz prejdeme do terminála, otvoríme si novú záložku, pretože budeme pracovať s Composerom a na vedľajšej záložke nám beží server. Presuniem sa do toho PHPčka a použijem príkaz pre Composer menom dump auto load a príznako, aby vytvoril optimalizovanú verziu. Všetko v poriadku, keď sa overí ten zelený nápis. No a keď si teraz pozrieme súbory, tak vidíme, že tu pribudol priečinok vendor. A v tom priečinku vendor sa nachádza súbor, ktorý potrebujeme. Takže keď si dáme index, tu môžeme dať vendor lomeno autoload php. Uložím to. No a idem si vyskúšať, čo sa stane, keď ten program navštívim a funguje to. Máme tu dve vlajky. Ten príkaz composer dump autoload príznakov môžeme použiť viackrát, keď niečo pomeníme. Môžeme samozrejme meniť aj ten súbor composer JSON. No a ešte to trocha pomeníme, aby sme používali
vlastne aliasy. No a takto to nájdete aj v Laraveli. Takže Afrika a lomeno Botswana. Takže už môžeme to použiť takto. A ešte použijeme aj menný priestor. Vlajky, lomeno Južná Amerika a lomeno Argentína. Takže môžeme použiť iba takýto zápis. Uložím a idem si to skontrolovať. Obnovím stránku. Všetko funguje tak, ako má. Ešte sa môžeme pozrieť aj na ten priečinok Composer. Tu máme triednu mapu a vidíme, ako sú namapované tie menné priestory na konkrétne súbory. Je čas rozlúčiť sa. Majte sa.